Tak priatelia, vítajte pri dvoch poloch politiky. V prvom rade vám chcem do nového roka zapriať hlavne zdravíčka, šťastia, lásky, úspechov v práci, šťastie v rodine a nech sa vám splní všetko to, čo si budete priať. A teda poďme sa pozrieť to, čo ma zaujalo na konci roka 2022 a vlastne aj teraz prostredníctvom prihovorov našej rezistentky Zuzany Čaputovej. Tesne pred Vianocami prišla smutná správa o úmrtí doktora Krčmeryho, tvrdého zastancu čeličkovania, ktorý trepal 5. cez 9. pri opatreniach. Najprv máme lieky, potom treba dodržiavať opatrenia. Teraz len pred malou chvíľou som si vypočul rozhovor susedy z vedľajšieho paneláka, ktorá sa sťažovala druhej susede. Ako ona má ťažkú chrípku. A keď bola pandémia, rukavičky nosili, respirátor, jeden, druhý. A všetkovaké iné opatrenia oni dodržiavali a teraz ona má chrípku. No ako je to možné? Potom mi trklo, vakcína je sloboda. Tak táto pani sa tam dopracovala. Má ťažkú chrípku, ledva že chodí, ledva že stojí. Ale po vonku beha to áno. My mali Vianoce aspoň ako taký kľud od politiky. Avšak potom prišla opäť smutná správa, zomrela legenda futbalu Pelé. Všetci oplakávali jeho úmrtie, ale všetci ako si nejako pozabudli, že tento pán, a nebudem spochybňovať jeho futbalové a športové kvality, bol vyslancom Pfizeru, propagoval jeho najznámejší výrobok, a to Viagru, a potom bol ambasadorom aj pre včeličky od tejto spoločnosti, 4-krát zaočkovaný. 30. decembra sme si pripomenuli druhé výročie úmrtia generála Milana Lučanského. Tesne predtým prišla aj správa z krajskej prokuratúry v Prešove, že spáchal samovraždu. Čo už začal potom papuškovať aj Martin Daňo, že to bola samovražda, vy ste to nečítali, čo tam všetko popísal, len papier nesie veľa. Na spomienkovom akte sa zúčastnili aj provokatéri z progresívneho krídla, ktorí chceli narušiť dôstojný priebeh tejto akcie, avšak sa im to nepodarilo. A máme tu nový rok. Prezidentka Zuzana Čaputová predniesla patetickým hlasom doslovne žvásty, ktoré absolútne nič nehovoria. Slovenská republika si zaslúži iných politikov, oslavuje práve 30 rokov svojej existencie. A naše médiá dali priestor takým ľuďom, ako je Radičová či Dzurinda. Musím pochváliť TA3, že zavolali aj Vladimíra Mečiara, ktorý povedal na Roberta Fica, že je samovrahom. Môžete si celý rozhovor, vám dám link na rozhovor s Vladimírom Mečiarom na TA3. Stojí to za vypočutie. A takým ľuďom dali priestor, ako som už spomínal, Radičovej či Dzurindu, ktorý v 98. sa Dzurinda dostal k vláde pomocou všakovakých mimovládnych organizácií a peniazov od Šoroša a amerických mimovládok. 20 miliónov dolárov, ako sa pochválil Milan Šimečka, bolo daných na Slovensku, aby ovplyvnili verejnú mienku prospech Mikuláša Dzurindu a amerického krídla tejto spoločnosti. Za 30 rokov sa Slovensko ukázalo ako svojbytný národ, ktorý si dokáže spravovať svoju krajinu. Mali sme aj rôzne problémy, áno, ľahko sme manipulovateľní, to je fakt. Ale na druhej strane nedáme sa oklamať, ako to bolo v prípade včeličiek. Len v úvodzovkách 50% podľahlo propagande, aj keď tomu číslu neverím, veľa falošných covid pasov a vakcinačných pasov bolo vydaných. Zaradili sme sa spolu k Srbom, Bulharom, Rumunom, Bosniakom či Chorvátom, k väčšinovej nezaočkovanej spoločnosti. To je pozitívny fakt. Ak som už pri nuancách o včeličkách, Zuzka Čaputová svojim hláskom povedala, že žijeme v spoločnosti, kde sa prebujnievajú dezinformácie, falošné správy a musíme s tým bojovať. Áno, je to súčasť agendy 2030.
potlačiť iné názory a len dávať do popredia tie, ktoré vyhovujú chlebodarcom týchto politikov, teda nadnárodným skupinkám. Zuzana Čaputová ešte ocenila 28 osobností. Tento rok to bolo ako tak neutrálne. Najvýraznejšou osobnosťou tam bol, no, okrem Mareka Hamšika, aj bývalý prezident Michal Kováč. Jeho cenu preberal jeho syn, ktorý sa do histórie Slovenska zapísal falošným únosom, ktorý chceli zinscenovať, mali nejaký návod, presne ako keď Kuciak, tak oni mali nejakú silnú motiváciu vtedy dať dole Vladimíra Mečiara. Presne takto masírovali. Oni majú jednaký scenár, ale nejako vždy to zaberie na rôzne generácie ľudí. Tak len toľko. Komentujte. Váš Miťo Pepe.